Na rybalove Rusin u Ruskim Keresture rok bol dosť podlý, hoč nebola suša. Tod rybalov má povrchnosť 101 hektar i dobrí uslovia za produkciu ryby, prevažno poďky. Udalo im še vyloviť všetku rybu od štretku po koniec novembra, skorej mrazoch. Ryba dosť, nemož povedať, že nie jedla chanu ponuknutú i všetko še provadzelo, medzi tým bolo daco zdychania. Pojavil še koji herpes, to vírus jeden, ktorý bukvalno nedlíky od neho, jedino prírodná odpornosť pri ryby, keď je sposobná sama sebe to začúva. Uglavnom, co hovorí nie za dajaké pocešenie, ale na vekšini, da ne poviem, skoro na každom rybnjaku chybia nadoslavy. S tým, že tu je nadosť, je skrazi, milícia nemoželo povoglapiť i taky, takže tu bolo takú zutrati, dúfam, že to dajaké osnovné príčiny pre dajaké chybia hlavy. Ryby, ktorí prežili chorotu i kradošoch, vyrosli i postali peršoklasní prikladníky, za ktorých kupci zo centrálnej Srbiji tak povedz odnímajú, okreme pred žimskými švetami.